It might seem crazy what I'm about to say. Ahojte, ja som Katka. Ja som Nina. A ja som Maruška. Chodíme na strednú odbornú školu chovu koní a služieb, sme žiačky prvej E v odbore agropodnikanie, zameranie na chov koní a jazdectvo. A rozhodli sme sa podporiť svoj odbor. Naša škola vznikla v roku 1904. Škola má vlastný školský internát, jedáleň, telocvičňu, vlastný jazdecký areál a väčšinu koní z vlastného chovu. V tomto odbore sa žiaci naučia viac o koňoch, hospodárskych zvieratách a základy podnikania. Naši absolventi sú vyhľadávaní na Slovensku aj v zahraničí. Teraz sa ideme spýtať našich starších spolužiačiek, čo nás na tejto škole ešte čaká. Ahoj Sárka, počuli sme, že naša škola ponúka množstvo stáží. Povieš nám o nich niečo? Áno, jasné. Tak naša škola v rámci programu Erasmus Plus spolupracuje s rôznymi stážami. Dá sa chodiť napríklad do Španielska, do Portugalska, do Írska, do Česka, ktorá vlastne každá jedna tá stáž je zameraná na nejaký určitý odbor v tom jazdectve, napríklad parkourové jazdenie, westernové jazdenie, drezúra a rôzna práca, aj práca zo zeme. OK, ďakujeme. Ahoj Laura. Ahoj Katka. Povieš nám, ako prebieha deň na praxi? No jasné, poviem. Tak najskôr začíname základnou starostlivosťou o kone, čiže my keď dáme boxy, nakrmíme. Potom keď to všetko máme, tak následne ideme jazdiť. Pán majster nám porozdeľuje kone podľa teda našich jazdeckých skúseností, od toho sa odvíja aj tréning. Ovládame všetky základné chody, čiže krok plus sval a po jazdení ich následne očistíme, odsedláme a postaráme sa o nich. Chodívate aj na preteky? Áno, chodívame. Ja som zo školského jazdského tímu, kde máme povyberané kone a chodíme pretekať aj mimo školských akcií. Výborne, ďakujeme. Ahoj Sára. Ahoj Nina. Môžem sa te niečo opýtať? Jasné, hovor. Čím je podľa teba naša škola taká výnimočná? No napríklad tým, že jazdeckú sezónu vždy v oktobri ukončí žiačky 3. ročníkov na Hubertovej jazde a takisto sa zúčastňujú jesnej bonitácie koní. A naopak otvorenie pretekov a jazdeckej sezóny sú prvomajové parkourové preteky, ktoré sú oficiálne a môže sa na nich zúčastniť široká verejnosť. A takisto junovky, to sú žiacké preteky len pre žiakov našej školy. A to si myslím, že má málo ktorá škola. Ďakujem. A to boli naše staršie spolužiačky. Tešíme sa na vás. Clap along if you feel like happiness is